Takže sme v blízkosti obce Lisica. Tuto vidíme pozostatky medveďa. Tu máte zadnú medveďu labu. A chodia sa na to prikrmovať ostatné medvede. Čo by ma však zaujímalo, je, akým spôsobom tento medveď uhynul. Prečo ma to tak zaujíma? Pretože ani na jednej končatine nenájdete pazúre. Pazúre sú preč. A takisto tu nie je lebka. Lebka tu nie je absolútne nikde. Prešiel som to tu celé, snažil som sa niečo nájsť. Ale sú tu len nejaké také zvyšky, pozostatky, na ktorých tá zdochlina ležala, ale lebku a pazúre som nenašiel.